tvrdili, že nič nie je. A mňa ste posielali k psychiatrovi. Keď umrie, bude to vaša chyba, vás dvoch. Nechajte ma. Ja tomu nerozumiem. Čo sme nevideli? Čo sme mohli zanedbať? My určite nič. Tak evidentne sme niečo podcenili. Pozri sa na toto. To čo je, pre Boha? Veľkú operačku. Baloga k tomu rýchlo. Áno. Potrebujeme každú sekundu, milosť. Pridajte. Som tu, operujeme? Áno. Poslali nás domov a teraz... Ale ja ich budem žalovať aj celú túto nemocnicu. Hej, čo sa tu deje? Adam z Rebeku poslali to dievčatko domov s tým, že je zdravé. Hlavne pokoj. Vy sa upokojíte a oni budú operovať. Dobre? A ja medzi tým zistím, čo sa tu stalo. Áno. Poďte si sadnúť. Poďte. Nebojte sa, bude v poriadku. Je toto vôbec možné? Ako vidíš, je. Ale ako sa to do nej dostalo? No, cez zadok asi nie. Johnny. Sorry, chcel som to odľahčiť. Toto sa asi odľahčiť nedá. No tak keď ide o decka, musíš to odľahčiť, inak by si to neprežila. Chceš povedať, že tvoje by toto urobili? No, moje decka majú iné diagnózy, to je tiež dobré na palicu. Ak ma nezabije najstarší syn, tak zabijem ja jeho. Klesá nám tlak, stráca veľa krvi. Tak odvíhni to. Nejde to, krváca. Ešte jednu svorku. Sem. Mám. Neflákajte sa. Dobre, máme ju. Dievčatko, vítaj medzi živými. Tak mi to konečne poviete? V čom ste sa pomýlili? Vaša dcéra mala v žalúdku kamene. Kamene. Obyčajné kamene, v priemere 2-4 cm a tie jej poškodili pažerák a žalúdok. Ako sa do nej dostali? No, to by sme aj my radi vedeli. Dobre, pýtam sa vás ešte raz, ako sa do mojej dcery dostali tie kamene? To nám bude musieť povedať ona sama, až keď sa preberie a bude schopná s nami rozprávať. A čo mám teraz robiť ja? No, choďte domov si oddychnúť trošku. Sama, bez nej? To nedokážem. No, budete musieť, pretože potrebuje pokoj a ostatní pacienti tiež. Pani Olahová. Prečo by jedla kamene? To nedáva žiaden zmysel. Ona je taká rozumná. Na svoj vek až príliš. Keby nebola stále chorá, tak je určite na škole pre nadprímerne inteligentné deti. Kamene? Iste sa to dozvieme. A možno za to môžete vy. Že ste nebrali jej choroby a bolesti vážne. Potrebovala na seba iba upozorniť. Dobre, skôr ako nás začnete znova obviňovať, že sme niečo zanedbali, tak prosím, počkajme na jej vysvetlenie. No, samozrejme. Hlavne neprijať žiadnu zodpovednosť však. A viete, že ma to vôbec neprekvapuje? Všetci ste tu takí povýšeneckí, arogantní a necitliví. To stačilo, pani Olahová. Teraz pôjdete domov a oddychnete si. Prosím vás. No a čo my? Ideme piť, žiť alebo čo? Sorry, chalani, ja to dnes nedávam.